Toto je video o Budatický hrad. Užite si celé video. Jaký nádherný Budatín. A mám pekný výhľad. A to je tá slovenská vlajka. A tu vedľa Budatínu je tam nejaká hodinka naozaj? To stejne presne ako Big Ben. Ale kým pôjdeme vnútri na tom hrade, najskôr si pôjdeme pozrieť drotárstvo, stala expozícia. Tu mám vychystanú jarmulku. Tu máte všetky nachystané drôtové modely. Aký nevieš, čo je toto predsa? Toto je loď. To musí byť najväčší drôtový model na svete. Anička moja, ty budeš ženička moja, sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš, sobotu ručku dáš, v nedeľu pôjdeme na sobáš, či ja si Anička, či ja, otcova či materina, či ja som, tvoja som, otcova i materina som, či ja som, tvoja som, otcova i materina som. Tak som si pomyslel na Detviazkom moste. Ej, tak som si pomyslel na Detviazkom moste. Hodím sa. Tie slovenské klasické vázy sú tu. Nebudem bareške. Hodím sa do vody, hodím sa do vody, nebudem bareške. Ej, tak som si pomyslel pod Polanou zlezas. Ej, tak som si pomyslel pod Polanou zlezas. Keď mi zakladali na ručky železa. Keď mi zakladali na ručky železa. Ej, na ručky železa a na nožky puta. Ej, na ručky železa a na nožky puta. Tak ma poviazali, až mi koža puka. Tak ma poviazali, až mi koža puka. Ej, tak rúbali do mňa, ako v hore topňa. Ej, tak rúbali do mňa, ako v hore topňa. Ešte mi košielka. Najväčšia lyžica. A to musí byť pohár na mlieko. Dobrý deň. OK. Ja viem, že ste čakali na Budatínsky hrad, ale už pôjdeme reálne. Tak pôjdeme si pozrieť, čo je vnútri. Let's go! To je pekný pták. Thank you.
To musí být ballroom. To je tanečná sála. Krásný luster. Super. To nie je mechúr? Ja neviem. Ja neviem. To musí byť mechúr? Ten krp? Tam sa kurilo, áno. To sú veľa. A tam sú zvonice hore. Tu dáme nejaký signál. Paraný výhľad. To je ešte aj výhľad celé. Nádherné je to? Pekné, áno. Že na samom vrchu váhy. Hene, šarkan uletený. Čo? Šarkan uletený? Šarkan sa sekol. Nádherný výlet. A toto je Budačínsky park. A tu je riekava. A to je všetko na hrad Budatine. Toto som už prvýkrát bol a vážne som sa cítil ako byť v rozprávke. Uvidíme sa na ďalšom videu. To je Austrália. Ten celé veľké je tam Ázia. Tu je Afrika a tu veľmi hore tu je Európa, ale nemôžeme dobre vidieť. A to je Severná a to je Južná Amerika. Tu je Amerika všude, na tejto strane. Tu je Mars a to nie je Venuša. Merkúri, ja neviem, čo to je za planeta. Jo, a to je Mesiac. Veľký, úplný loptový Mesiac. Lopta zmnožňujú loptičky. Po anglicky je ball. What the segma? OK, to je koniec.